Volám sa Eliška Burkotová, študujem na strednej odbornej škole remesiel a služieb. Duálne vzdelávanie sa mi páči, s praxou som veľmi spokojná. Už ma to aj niečo naučilo, rýchlo som sa dostala do toho duálneho vzdelávania. Týždeň škola, týždeň prax, takže mi to aj vyhovuje. Fotenie nebolo pre mňa náročné, ale musela som si dávať pozor na pozy a postoj. Táto kampaň sa mi celkovo veľmi páčila. Je to dobrá príležitosť a skúsenosť. Volám sa Eliška Burkotová, pracujem na pobočke v Levoči. V Lidli pracujem skoro 13 rokov na pozícii zástupca manažéra predajne. Mňa celkovo baví práca s ľuďmi, tá komunikácia, pomáhať im byť k nim ústretový, keď čokoľvek potrebujú a celkovo so zamestnancami. Dnešné fotenie som si určite užila veľmi, čo sa týka vizáže, stylu, fotenia. Bolo to veľmi zaujímavé. Mojou úlohou bolo nafotiť samostatný zárobok pri duálnom vzdelávaní, čiže deti si môžu samostatne zarábať svoj vlastný príjem. Volám sa Eva Verdiková, mám 16 rokov, študujem duálne vzdelávanie v Prešove v Lidli. Duálne vzdelávanie ma zaujalo tým, že môžem študovať a zároveň aj pracovať a si privyrobiť peniaze. Najviac ma baví, že pracujem s ľuďmi a sa dozvedím niečo nové. V Lidli sme dve dualistky a kolektív je vynikajúci. Dnešný deň som si užila veľmi a je to pre mňa nová skúsenosť. Prebiehalo to tak, že som tu prišla, vizažistka ma naličila a potom som išla fotiť. Mojou úlohou bolo fotiť hodinky. Skúšali sme rôzne pozície, aby to vyzeralo čo najlepšie. A odporúčala by som to aj ostatným dualistom. Volám sa Daniela Šranková, študujem na odbornej škole obchodu a služieb v Bratislave. Duálne vzdelávanie som sa rozhodla preto, lebo budem mať aj viacej skúseností do života a rovno už budem mať tú prácu v Lidli už zaobstaranú. Pre Lidl som sa rozhodla preto, lebo je tam skvelý kolektív a dobre si tam rozumieme. Tento deň bol skvelý. Bola tu zábava pri tom fotení, že bolo by fajn, keby si každý dualista vyskúšal toto fotenie, lebo to bolo celkom fajn. Mojou úlohou bolo si sadnúť na bicykel a robiť pózy. Finálna fotka bude vyzerať, že vlastne polovicu fotky budem v tom starom, kde nepracujem ako dualista a v tej druhej polke budem, že ako dualista, že budem mať svoj oblek a tento bicykel. A po škole by som určite chcela zostať v tom Lidli. V Lidli určite cítim stabilitu. Je to taká istota. A preto by som chcela zostať v Lidli aj po štúdiu.